Dnes som si stiahol modpack, ktorý má presne 185 módov a volá sa RLCraft. A pozval som môjho kamaráta Sanksa a možno sa pýtate prečo. No lebo som tento modpack skoro nikdy nehral, no a takto by to asi dopadlo, keby som to hral sám. Alebo sa môže aj toto stať, no počkaj, ono sa to stalo pred pár dňami, keď som aj streamoval. No, že to je zimný boj, a potom sa fakt z toho zdrhnúť, ale nebude to veľmi ľahké. Jump boost. Poď späť. Počkaj, ty už máš veci, kámo, však my sme nezačali ani, bro. Tu je niečo, poď sem. What the f? Inak, Sank si tu menší profesionál, takže už hneď ešte pred natáčaním tu spravil mečiky. Hlavne si dávaj pozor na skeletona. Skeleton ťa dokáže zabiť na prvý hit. Bro, fakt. To čo je? To čo je? Tu je nejaký blbák. Kámo, žiješ? Nežiješ. Žijem. Nežiješ. Ja, mňa strelil skeleton, jeden hit a hneď som skapal. Hlavne si dávaj pozor na skeletona. Jeden hit, videl si to. Všimol som si fuck. Pomoc, horím. Ja už nevidím, kamo. Ja možno zabijem. Nestiel som ho zabiť. Portni nás však niekam na hotovo. Lebo ja sa spavnujem v mori. To si fakt vtedy zdechol? OK, takže sme zase začali od začiatku. Ľudia pravdepodobne tu ešte ďalších 5 smrtí ešte v tomto videu uvidíte pravdepodobne. Dokým nájdeme aký dobrý spawn. Tam, kámo, keď tam prídeme, tak tam je bolesť, kámo. Tu bude bolesť, kámo, keď tam prídeme do toho zimného biomu. To čo je? Dark. To je to, čo healuje. Za zvuky. Kámo, to čo? Ja sa do tých zvierat fakt nevyznám. Kobold, čo to je? Zaujímavá myš. Zabije ma tá myš? Nie, zabije. Boja sa dobre zrhajú. Tu už to dosť začína, toto už sú celkom netradičné veci, no. Hráme na Aternos servery a ja sa celkom čudujem, že to vôbec nejako funguje. Nemáš jeden tento flint, že by... Kámo, ty to mostra, hradíš Sanks. Už dobre. Mám stone, sprint toto tu, mám dve tieto flint shardy a teraz musím z toho stromu. Kámo, mám sticky a mám mečík. Mám knife. Vyrobím ti sakeru. OK, dík. Máš sakeru, kde si? Ber si. Díky moc. Musíme nájsť niečo, kde budeme. OK, tam je nejaká štruktúra, neišli by sme tam, či tam náhodou nebýva... Mne to pripomína, že tam býva nejaký drak. Možno prežijeme tam noc. To vám nevyzerá, že by sme tu mali ako prežívať, že to vyzerá nejaký barák. Toto nie je cintorín. Keď čo to je? Čistka nejaká. Môže byť. Zruším redstone torčku, bola tam redstone torčka, neviem, čo to malo na to čistko znamenať. Mrzneme trocha. Troška. Fakt život troška. Ja sa idem asi napiť tej vody. Čo tam je? Mini zombík, fuj. Nedáva náhodou väčší damage tá sekera. Au? Poď preč. Musíme to prežiť vonku. Dobre, napil som sa. To čo je za pavuka? Fuj, kámo! Jau! Ja tu letím! Mňa tu niekto odnáša! Pomoc! Mňa tu niekto odnáša, ja som mŕtvý. Aha, au. Ja som myslel, že ma niekto odnáša za to, že som išiel len tak dopredu. Omylom. Omylom, áno, omylom. Ale teraz, kámo, teraz Kámo, však predtým po mne neišlo a teraz prečo po mne ide? Máš tam cooked meat. Oh my god. A ja mám plný hunger. Pumpkin, ok. Už máš prampačku. Ok, tak dík. Tak díky moc. Potom sa už nič veľmi extrémne nedialo. Spravili sme si kamenné veci. Potom sme našli iron. To je irony! Ne! Ja musím mať pečkať GG. A potom sme videli vo vode nejakú rozbitú BS-ku, takže sme išli za tým. Kámo, to je nejaká stavba, ja tam idem za to. To je nejaká typická vodná stavba, len tak vo vode. Ubytovali sme sa v tom malom drevenom domčeku a potom sme išli ďalej preskúmať prírodu. A potom sme tam našli jedno zaujímavé zviera. To čo je za
dinosaura. Ten by mal byť bezpečný. Hej. Čau. Čau. Ten je bezpečný. Počkaj, keď ho hitne, tak bude dobrý, či bude zlý. Keď ho hitneš, tak je po tebe. Ináč tá torčka mám pocit, že ťa zabije, keď do nej pôjdeš. Tak určite. Ok ľudia, keď sa vám toto video páčilo, nezabudni dať like, odber a keď to bude tých 20 lajkov, tak bude ďalší druhý diel. Ahoj. Ahoj. Krá, krá, krá. I'm glad to see you. Take a break.